porovnaní s väčšinou zahraničných, elegantne rozprávkových adaptácií príbehu o kráske a zvierati, má snímka Juraja Herca pôsobivo temnú až takmer hororovú atmosféru. Literárna predloha vyšla v roku 1756 a dodnes patrí k najkrajším a najslávnejším na svete. V slovenskej verzii ústredné postavy stvárňujú Zdena Studenková a Vlastimil Harapes. Prajem pekný filmový zážitok.